Meno Peter Kopecký dnes na dekoráciách zaznelo skutočne mnohokrát. Je to jeden z mála jazdcov, ktorý sa zúčastnil všetkých kôl v rámci bodovacích súťaží pre jazdcov do 25 rokov a taktiež aj Horse TV Cupu pre seniorov. Aký to je pocit takto krátko po víťazstve? Tak pocit je to výborný. Som rád, že som vyhral, že sa mi to podarilo, keď som absolvoval všetky kolá. Takže, ale toho by som nedosiahol, nebyť mojich trénerov Dušana Strančaka, Veroniky Matušovej a Andreja Holeho a môjho tímu, vlastne dievčatá, ktoré mi pomáhajú. Tak bez nich by to nešlo. A nebolo také. Ako veľmi sa tešíš? Tak. Domov si odnášaš aj tento skvelý dopravný prostriedok. To bude dobrý Šamoríne. Šamoríne bude veľmi dobrý. Takže sa tešíš svojej výhre? Ale áno, áno. Nenachodím sa toľko. Ako by si zhodnotil ešte tento víkend? Tento víkend, dobre, nebola taká strašná konkurencia až, takže sa mi podarilo aj včera, aj dneska vyhrať. A koníky poslúchali. Parkúry sa mi zdali byť dosť náročné podľa mňa, hej, boli na mierach, tak jak mali byť vysoké, tak aj boli vysoké. A parkúry boli dobre, korektné, nebolo tam žiadny zákerák, ale zase dalo sa jazdiť. Výborne, som si zajazdil aj minulý víkend. Čo je tvojou métou najvyššou? Čo je tvojim snom? Čo by si chcel dosiahnuť vo svojej jazdeckej kariére všeobecne? Tak všeobecne asi každý absolvovať majstrovstvá sveta, alebo tak, jak sa podarilo tohto minulého roku jazdcom našim, hej. Ale ako tohto ročný taký cieľ by som chcel majstrovstvá Slovenska sa zúčastniť a úspešne s mladými koňmi a možno aj senioroch, možno. My ti budeme držať palce a dúfame, že sa všetky tvoje sny stanú skutočnosťou. Ďakujem veľmi pekne. Blahoželáme. Pôjdeme do Šamorína teraz a to už pôjdem s iným koníkom. S akým? So Scarlett. A už ti IKEA nestačí? Nie, stačí, ona je úžasná, ale budeme teraz asi pauzu. Tak super, tak ti budeme držať palce aj v lete, nech sa ti darí, tak ako v zime tu na Ranči Cajlík. Ďakujem. Chcel by si ešte niekoho pozdraviť? No, ja ďakujem hlavne mojej kamarátke Ninke za podporu, aj trénerovi a aj mamine. Nikolka Žureková je už skúsená juniorská jazdkyňa. Ako sa ti tu páči zhodnúť nám tento víkend tu na Ranči Cajlík? No tak tu sa mi to veľmi páčilo, bola tu príjemná atmosféra, aj že sa nám tu darilo a... Povedz nám o svojich úspechoch. No tak skončila som vo finále v Akadémia 25 tretie miesto a takisto aj v juniorskom pohári tiež tretie miesto som získala. Takže sa oplatilo vlastne zúčastňovať sa všetkých tých kôl, tá drina sa vyplatila. Tak určite, bolo to veľmi príjemné tu a dobrá atmosféra, dobrí ľudia a tak. Čo hovorí tréner na tvoje výkony? No tak dúfam, že sa teší a ja sa teším tiež. No tak som veľmi šťastná, že som to vlastne vyhrala, lebo aj to, čo sme sem chodili vlastne ten celý pol rok, to bolo neviem, od novembra sa to teraz dosť oplatilo tým, že som to vyhrala, takže som dosť rada. A chcela by som sa poďakovať vlastne mojej rodine, mojim všetkým blízkym, ktorí ma v tomto podporovali, či už finančne alebo rodine a aj môjmu trénerovi Tomášovi Kuchárovi. Takže snaha sa vyplatila, očividne. Áno, áno, ja som rada. No tak vzhľadom na to, že som mala vytknutý členok a Leone má chore oko, tak ten včerajšok nedopadol najlepšie. Teda tu si som síce išla čisto, ale zase odvracením jednu štícla, ale no tak už som s tým tak, neviem, či som s tým viac menej tak rátala s tým víťazom, ale som z toho naozaj rada. Mám radosť. Áno, som veľmi spokojná. Čo na to hovorí tréner, rodičia? Tak dúfam, že sú spokojní všetci. Darilo sa ti? Ako by si zhodnotila tento víkend tu na Ranči Cajlík? Tak určite to mohlo byť ešte lepšie, ale tak doma to doladíme a bude to fajn. Doma to doladíte a budete pokračovať v letnej sezóne? Áno, určite. I think it's a good start for the sport in the winter time. And the courses is the beginners and the professional riders is the something, and the final is it's more, I think, but I'm happy for the courses and happy for the riders. Táto hala je skvelé miesto na preteky v zime. Stavia kurzy aj náročnejšie pre už profesionálnejších jazdcov, ale aj pre tých začiatočníkov, takže sa to snaží vyvážiť aj tu na týchto zimných pretekoch. Do you have some feedbacks from riders about your courses? I don't really.
I try always build for the riders and the horses and nothing more. Nemá moc spätných väzieb od jazdcov, ale snaží sa skutočne stavať tie parkúry také, aby boli primerané jazdcom. What is your program? Will you come back to Slovakia this year again? Yeah, I'm happy. Go to Samorin two times. One in May and maybe in June. I see a sign or something. And I'm happy so, really. Takže sa skutočne teší, že sa vráti opäť na šamorínske preteky v máji a v júni. So we will would like to see you again. It's really nice. Thank you for your perfect courses and have a nice day. Thank you. Good luck for Slovakia. No tak ja už rozmýšľam úplne nad niečím iným, tak ja sa teším, že začne letná sezóna. Keď dúfam, že aspoň 5-6 pretekov nejakých väčších by som chcela ja štartovať. Čiže návrat do sedla a motivácia na túto zimnú prípravu niečo zase vylepšiť, niečo byť o kus lepší. A tešiť sa zase na zimu, aj keď to je kvázi ďaleko, ale jeseň je za chvíľu tu. To v sezóne všetci dobre poznáme, keď začnú prvé preteky tak je hneď aj koniec. To je ale tak, keďže sme na finále, tak to bolo celé smerované tak, aby to stupňovalo k tomu, aby si teda jazdci niečo vyskúšali, to, čo v zime trénovali. Tak ďakujem aj ja veľmi pekne, aj touto cestou sa chcem poďakovať aj všetkým rodičom, ktorí sa merali tie víkendy cestu, podporili svoje deti, robte to ďalej, len toto je jediná cesta, jak sa oni môžu zlepšiť. Celému tímu, ľudí okolo mňa sa chcem poďakovať a dúfam, že aj budúci rok budeme všetci dobre vychádzať a sa tu takto nejakým rozhovorom alebo nejakým podujatím stretneme. Ďakujem aj ja.